Gangy sú organizované skupiny, ktoré sa zameriavajú na nelegálne činnosti, ako je obchod s drogami, násilné zločiny a krádeže. Členovia týchto skupín majú spoločné ciele, ako sú finančný zisk, ochrana územia a získanie moci. Existuje mnoho typov gangov. Drogové kartely sú známe svojimi operáciami s drogami. Iné gangy sa zameriavajú na násilie a vydieranie. Mestské gangy, známe ako street gangy, ovládajú miestne oblasti a zapájajú sa do rôznych nelegálnych aktivít. Gangy majú často prísnu hierarchiu. Lídri riadia celkovú činnosť, zatiaľ čo podlídri a nižší členovia vykonávajú väčšinu zneužívajúcich alebo násilných aktivít. Táto štruktúra pomáha organizovať operácie a chrániť záujmy gangov. Mnoho členov gangov pochádza z chudobných oblastí, kde sú možnosti zamestnania a vzdelania obmedzené. Gangy sa stávajú miestom, kde mladí ľudia nachádzajú pocit príslušnosti, ochrany a moci. Gangy majú výrazný vplyv na mestské komunity. Zvyšujú kriminalitu, násilie a drogovú závislosť. Tieto skupiny narúšajú bezpečnosť a stabilitu, vytvárajú strach medzi obyvateľmi. Boj proti gangom je náročný. Policajné sily sa snažia bojovať prostredníctvom razíí a zatýkaní. Je dôležité poskytovať komunitám alternatívy, ako sú vzdelanie a zamestnanie, aby sa mladí ľudia nedostali do gangov.